A tak už sme v hre, no tak prihlásim sa na teba, dám si Európ. Tak, ideme do hry. No a zajtra vám aj vydáme part 2, lebo toto je dlhá séria. Tak máte sa na čo tešiť. Počkej, ja kritnem hru a ty sa joineš, hej? Daj si, že daj like. Asi o tom slyšíte pořád. Ale vyznáte se. Já to dělám ráda. Nie, počkaj, veľké D, A, J a potom like. Dobre, pomýlil som sa, počkej, či daj veľké D, A, J a potom like. S malými. Dobre, daj join. Počkejte, sa mi načítava trošku. Dobre, už som tam. Super. Ešte trošku čakaj. Dobre, sme tam. Tak, to som ja, že Gapa. Čau. Som ja. No a už ideme do hry. A samozrejme, čo som vám hovoril, že zajtra vám vydáme part 2. Lebo toto je dlhá séria. No tak tam máme už aj vlak. A bude nás naháňať taký jeden, ktorý bude mať na seba ako keby vlak a volá sa to Spider Horror, takže to pozerajte až do konca. Musíme nájsť, samozrejme, máme 0 scrappy, musíme nájsť scrappy, takže ideme na to. Zatiahnem si trošku zvuk. No tak hej, no. Tak. Stadiaľ ho budeme strieľať. Hej, toto. Speed musíme si dať celé, aby sme mali rýchlejší vlak. A musíme si dať aj damage. Armor máme 0. Kámo. Teď ideme dopredu. Takže ideme. Musíme nájsť také domy, kde budú scrappy a máme si ako keby vyupgradovať svoj vlak, aby bol silnejší, aby ho nezabil, aby ho nezlomil proste ten gigantický spider. Takže ideme dopredu. No a zastavili sme už a ideme sa pozrieť, či tam máme scrappy alebo kasolín. Takže ideme dnuka. No tak máme tam jednu kasolín, zoberieme ho. Tak. Samozrejme, zajtra vám aj natočíme PUBG Mobile. Len dneska už sme dačo. Dneska už je dačo. Proste už je noc, tak sme to nestihli zrobiť. Lebo sme maškali a sme iba teraz prišli sme iba teraz, pretože chodíme aj von, samozrejme. No tak budem furt natáčať s bratrancom, ktorý má YouTube kanál Martin Vozička Gaming. No tak jeho tam aj nepočuť, lebo hral som to, akože hrali sme vedľa seba, ale zabudli sme na to, že ospravedlňujeme sa. No ale pozrite sa aj na jeho YouTube, on to má celé aj so s videom. Ja som na to zabudol, tak nevadí. Ale aj PUBG zajtra natočím úplne skvelé. Pokúsime sa aj vyhrať. Takže a už nás naháňa. Vyberieme zbranie. Ty kokos. Giganticky. Strieľame, poď. Ej, mu to nebere nič, len viete, my sme ako keby prebudili, lebo on spí a my sme prišli s vlakom. Čím pes. Fú, už utiekl dejak. Zastavíme. Tak. Ideme. Nič tu není. Je tu nejaký? Nič.
Nič tam není. Chcem pozrieť tam toho. Chcem sa pozrieť. Ani tu nič není. Ideme von. Ideme naspäť asi. Tak. Musím nahodiť asi. Poď už, čakám ťa. A zase nás útočí, ty kokos. Poď. Pomôž mi, bro. Ty kokos. Poď. Ju sa nedá zabiť, pozri. Janek kľúčkuje. Kapanie. Nie, bro. Nie, ja som mu tam nechal. Musím zastaviť vlak. Ty kokos. Musím zastaviť vlak. Ideš? Dobre, poď. Á, ja ho zabil. Ale našťastie žije. Tak čo? Kámo, poď. 0 skrabí a musím nájsť skraby a kasolín. Ale ukážem vám potom aj ten tunel, kde natočíme part 2. Keď nám napíšete do komentárov, tak natočíme samozrejme aj part 2. A zajtra natočíme aj PUBG, lebo máme aj PUBG kanál, samozrejme, na ktorom sme vám hovorili, že budeme hrať každý deň. No aj vám to splníme, takže dávajte lajky a odbery. Máte sa na čo tešiť. No tak. Takže ľudia, teraz nebudem hovoriť aspoň 10 minút, lebo už tu nebude nič zaujímavé a na konci vám už budem hovoriť o tom tuneli. Takže
Takže ľudia, toto som zmáčkol omylom a spustila sa reklama, takže sa ospravedlňujem a pokračujeme k videu. Takže ľudia, tu je ten tunel, o ktorom som vám hovoril, že part 2 tam budeme utiecť s vlakom a vyhrajeme. Takže máme už generátor nastartovaný, takže ste som to netrafil, ale napokon som to dal. No, dopozerajte toto video na celé pecky. No a zajtra vám natočíme aj PUBG a aj pár 2 tohoto videu s mojim bratrancom a mojim bratrancovi pôjde aj hlas. Takže máte sa na to tešiť a zajtra toto bude také prekvapenie pre vás. Toto bude posledné, vidíte, ešte sa to nedá zapnúť ani, takže toto bude posledné. Musíme nájsť 8 kasolín, takže ahoj. Takže čaute ľudia, napíšte nám do komentárov pre pár 2, takže čus.